Dnešná téma je vedieť, čo je pre mňa dôležité. A asi každý z nás má mať svoju víziu a má vidieť, kam ho ten most v tom živote povedie. A pán Eisenhower mal takú maticu, že dôležité a naliehavé. Áno, A mal tam viacero tých kvadrantov. 4. 4. Dobre, idem ťa spovedať. Poď. Čo je dôležité a naliehavé u teba? Dôležité a naliehavé u mňa. No práve tie veci, ktoré mi spadli náhle, alebo tie veci, ktoré som možno nechal vyhniť, nestaral sa o ne a už sa blíži termín a tak trochu mi horí za zadkom. OK, rozumiem tejto kategórii. Čo je pre teba dôležité a nenaliehavé? Dôležité a nenaliehavé, to je šťastie pre každého z nás, pretože to sú práve tie veci, ktoré si viem naplánovať. To je návšteva lekára, keď to nie je urgentné. To je napríklad príprava na rozpočet, keď viem, že je leto a na jeseň sa bude schvaľovať. Wow. Takže takéto. Dobre, idem testovať ďalej tvoju organizáciu v týchto kvadrantoch. Čo je nedôležité a pritom naliehavé? No, nedôležité naliehavé, to je taká tá nástraha, pretože niekto za nami dojde zvyčajne, že toto je naliehavé, lebo už beží termín, ale pre môj most, ako ho tu vidíme, a pre moju víziu, to nie je dôležité. Tak rozumiem, keď mi zopárkrát povie, že toto neurobiš, tak chápem, kde som, dobre. Áno, ale aj s tým sa dá niečo robiť. Dobre, a nedôležité a nenaliehavé? Nedôležité, nenaliehavé, to je to, čo častokrát nepriznávame, to sú zvyčajne únikové aktivity, sledovanie seriálov, sledovanie súťaží v televízii, prípadne scrollovanie na telefóne, rôzne sociálne siete a podobne. Proste, že čisté nič Zabíjači s vypnutým mozgom. Áno. Dobre, táto matica nám k niečomu dobrá je. Áno, tá nám je dobrá na to, aby sme si uvedomili, že s ktorými úlohami čo máme robiť. Takže napríklad. Keď máš teda nenaliehavé a nedôležité, tak? Eliminovať, úplne dať preč. Smetný kôš, dobre. Áno. A keď máš dôležité a nenaliehavé? Plánovať. Určite plánovať, pretože keď si to dobre rozplánujem, tak to dokonca môže byť aj bez stresu. A keď je to naliehavé a dôležité? Hasiť. Proste robiť. Vtedy je človek hasič, vtedy ide a vtedy nemá čas na to, aby o tom špekuloval. A keď je to nedôležité, ale pritom naliehavé? To je častokrát veľmi dobrým zdrojom pre úlohy na delegovanie na ostatných. Lebo to, čo pre mňa je nedôležité a naliehavé, môže byť ešte k tomu aj zaujímavé a rozvojové pre niekoho v tíme. Toto všetko, čo ste si vypočuli o matici pána Eisenhowera, nájdete v PDF-ku pod týmto videom a nájdete v našich reštartových tréningoch. Vítajte na reštarte v budúcom roku.